Ahojte, ako sa kradla geotermálna voda na mestskom kúpalisku v Komárne. Richtár stále vykrikuje, že na mestskom kúpalisku bolo všetko v poriadku a že kvôli mne museli minúť niekoľko tisíc eur. Pravda je však iná. Tieto peniaze museli vyplatiť preto, že mesto bez povolenia čerpalo vodu, aj geotermálnu, aj zo studní, čo znamená, že kradli vodu. A teraz museli uhradiť poplatky za povolenia a zamerače aj za odplyňovač. Takže nie kvôli mne, ale kvôli tomu, že oni nemali žiadne povolenia. Prípad dozoroval Škulavík, prokurátor z Komárna, a zaujímavé je aj to, že všetky naše prípady dostával on. Prípad je pridelený vyšetrovateľke Martvoňovej na Envire v Nitre. Záhadou pre nás je, že ani jeden z nich nechcú do prípadu prizvať znalca. Prečo asi? Lebo znalec by vedel vyčísliť škodu, čo oni asi nechcú? Lebo oni chránia páchateľov, čiže vedenie mesta, ktoré o tom vedelo? To, že o tom vedeli aj na meste, máme potvrdené, mám tu aj výpovede. Takže poďme na to. Mestská spoločnosť Komara Service dostala pokutu podľa vodného zákona vo výške 2000 eur. Citujem. Kontrolovaný subjekt počas kontrolovaného obdobia nakladá s vodami na kontrolovanej prevádzke, čiže na kúpalisku v Komárne, v rozpore s ustanovením bla bla bla, nakoľko počas kontrolovaného obdobia odoberá geotermálne podzemné vody v presne nezistenom množstve, práve na to by sme potrebovali znalca, z vrtu M3 bez platného povolenia na osobitné užívanie vôd. A teraz poďme ďalej. Toto je uznesenie od vyšetrovateľky. Takže, doposiaľ nezistení páchatelia prevádzkujúci termálne kúpalisko. Počuli ste dobre. Doposiaľ nezistení páchatelia prevádzkujúci termálne kúpalisko v Komárne v zastúpení príspevkovej organizácie Komara Service mesta Komárno. Bez príslušného povolenia orgánov štátnej správy, bez zabezpečenia merania množstva odobratej geotermálnej spodnej vody z vrtu M3, takže geotermálnej vody, nachádzajúceho sa v objekte termálneho kúpaliska Komárno, sa v tejto pravidelne v zimných mesiacoch spravidla od novembra do marca zmocnili a využívali ju na ohrievanie vody v napustených bazénoch termálneho kúpaliska Komárno a neuhrádzali tak stanovený poplatok za jej odber. Čo znamená v preklade, že oni kradli geotermálnu vodu na kúpalisku v Komárne. Pokračujem. Doposiaľ nezistení páchatelia prevádzkujúci termálne kúpalisko Komárno v zastúpení príspevkovej organizácie Komora bez povolenia a príslušného orgánu štátnej vodnej správy odoberali a akumulovali geotermálne spodné vody z vrtu M3 a vypúšťali bez povolenia alebo v rozpore s vydaným povolením príslušného orgánu štátnej vodnej správy odpadové vody pochádzajúce z prevádzky všetkých bazénov nachádzajúcich sa v areáli termálneho kúpaliska Komárno do kanalizácie a tým vydali životné prostredie do nebezpečenstva. Okrem ohrozenia zdravia sa porušuje aj zákon o ochrane životného prostredia vypúšťaním metánu do voľného ovzdušia. Napríklad bývalá riaditeľka doniesla taký papier, že tam nie je plyn napríklad. Teraz citujem zo spisu. A nech to počúva dobre aj Richtár. Taktiež z vrtu M2 je vývod na hadicu, ktorá je stále spustená počas prevádzky, je zapojená mimo merač. Počujete? Kradnú aj z vrtu M2 a s tým sa nikto nezaoberal. Ani Martvoňová, ani Škulavík. Ideme ďalej. Takže voda z nej vyteká priamo do kanalizácie. Tam merač tiež nie je namontovaný do dnešného dňa. Teda z tých dvoch rúr a hadice vodu z vrtu vyteká do kanalizácie bez merania množstva vody. M3. Tak tento používame počas zimných mesiacov od novembra do marca. Od novembra beží bez prerušenia stále. Takže od novembra bez prerušenia oni kradnú geotermálnu vodu. Čiže krádli, lebo už je tam namontovaný merač. Odkedy bolo podané trestné oznámenie.
Takto to robí približne od roku 2004. Čo sa týka letných mesiacov, raz za nejaké obdobie musí trocha vody z M3 vypustiť, počúvajte pozorne, nakoľko? Aby neprišlo k strate termálnej vody, alebo aby neprišlo k pretlakovaniu plynov. Počujete dobre? Pretlakovanie plynov, ktoré sa tam uvoľňujú. Richtár hovoril, že tam žiaden metán nenachádza, ale potom sa k tomu ešte vrátime, že zase klame. A počúvajte dobre. Vie o tom aj pani vedúca Verešová, aj riaditeľ kúpaliska Kollár. Táto voda z bazéna odteká priamo do kanalizácie. A poďme ďalej. Nakoľko Kesek stále hovorí a vykrikuje, že sa tam metán nenachádza, tak budem citovať zo spisu, že zase vám klame. Pri vypúšťaní vody z vrtu M3 po 15 minútach došlo k zvýšeniu koncentrácie metánu. Možno potvrdiť, že pri používaní tohto vrtu dochádza k uvoľňovaniu metánu do okolitého ovzdušia. To je zo spisu, to nie je náš výmysel. A poďme ďalej. Pri používaní vrtu M3, ktorý nie je vybavený technologickým zariadením na oddelenie metánu, takže nie je tam namontovaný odplyňovač, čiže v tom čase nebol, došlo k viac ako 60-násobnému zvýšeniu hodnoty koncentráciu metánu. Počujete? Viac ako 60-násobnému zvýšeniu hodnoty koncentrácie metánu. Podľa Kesega tam nie je žiaden metán, že? Na základe uvedeného možno konštatovať, že pri vyčerpávaní geotermálnej vody do uzatvoreného priestoru, napríklad bazén alebo hala s bazénom, môže dochádzať k zvýšeniu množstva metánu v ovzduší. Je preto žiadúce takýto priestor odvetrávať alebo vybaviť vrt M3 technologickou linkou pre oddelenie metánu. Takže aj na vrt M3 potrebujú odplyňovač. A poďme ďalej. Pre objekt geotermálneho vrtu s označením M3 nepredložil kontrolovaný subjekt platné povolenie na osobitné užívanie vôd. Takže ako som hovorila, oni jednoducho kradli geotermálnu vodu na kúpalisku. Geotermálny vrt M3 nemá v čase kontroly osadené žiadne meracie zariadenie, ktoré by zaznamenávalo celkové množstvo odobraných podzemných vôd. Inšpekcia v spolupráci s príslušníkmi prezídia odborom environmentálnej kriminality Nitra požiadali pracovníka, a počúvajte teraz, požiadali pracovníka kontrolovaného subjektu, aby zapol elektroinštaláciu čerpadla vrtu M3, pričom po tejto aktivácii došlo spusteniu čerpania podzemných vôd z vrtu M3 a následnému nedovolenému vypúšťaniu týchto čerpaných podzemných vôd do bazénov termálneho kúpaliska. Čítam ďalej. Pracovníkmi inšpekcie odboru inšpekcie ochrany vôd bolo zistené, že od telesa geotermálneho vrtu M3 vedú pripojené plastové hadice, ktoré sú popod plot vyvedené a zaústené na okrajoch vonkajších bazénov termálneho kúpaliska. Geotermálny vrt M3 nemal v čase kontroly osadené žiadne meracie zariadenie, ktoré by zaznamenávalo celkové množstvo odobraných podzemných vôd. Takže opakujem, mesto Komárno, respektíve mestská spoločnosť Komárna Servis kradli geotermálnu vodu. Takže to, čo vykrikuje Kesek, je klamstvo. Máme to potvrdené. Kradli vodu a vyšetrovateľka Martvoňová a prokurátor Škulavík nechcú do prípadu prizvať znalcov, nie že náhodou by vyrátali vzniknutú škodu. Pekný deň, ahojte.